Vytvorenie základnej stránky máme za sebou. V tomto videu si ukážeme niektoré elementy, ktoré slúžia na formátovanie textu, na vkladanie obrázku a na vloženie hypertextového odkazu. Budeme pokračovať v našom index súbore, ktorý sme vytvorili v predchádzajúcej lekcii v NetBeanse. A všetko, čo budem teraz robiť, budem vkladať medzi element body a body. Tento text, ktorý tu mám, momentálne zmažem, pretože ho nepotrebujem a vysvetlím niekedy v budúcnosti, čo znamená element div. Prvý element, ktorý vám predstavím, bude paragraf. Značka je P. Všetko, čo vložím tu, bude v samostatnom paragrafe. Vložíme ešte jeden paragraf, aby ste videli rozdiel. Teraz to uložíme, otvoríme a uvidíme. Aha, toto som otvoril ešte náš Hello World projekt, musím nájsť v tomto prípade cestu, kde som si uložil náš NetBeans projekt. Teraz, keby ste mali niekedy problém nájsť, kde sa nachádza váš súbor z NetBeans projektu, tak stačí, keď prejdete myškou ponad názov tohto súboru a ukáže vám presne cestu, kde sa to nachádza. Čiže ja tento súbor otvorím a teraz vidíte nápis, že toto je prvý paragraf, toto je druhý paragraf a medzi týmito paragrafmi je miesto. V rámci tohto paragrafu môžem písať nejaký text. Uvidím, ako sa to teraz zobrazí. Ako ste si všimli, tak hoci ja som napísal tento text do jedného riadku, a potom som ukončil riadok a napísal ďalší text, tak v prehliadači sa nám zobrazil celý tento text v jednom riadku. Je to z toho dôvodu, že keď píšete elementy alebo hociaký text do HTML súboru, tak všetko je to v rámci jedného riadku, čiže neberú sa do úvahy medzery. Preto aj môžem robiť takéto odsadzovanie. Ako vidíte, toto pečko je pod body a prehliadač to zobrazí všetko, ako keby to bolo v jednom riadku. Pokiaľ teda chcem zaistiť, aby sa ďalšia veta presunula na nový riadok, musím použiť element zalomenie riadku, čo je element BR. Teraz keď to uložím a znovu načítam stránku, tak ďalšia veta mi vklzla presne na nový riadok a zároveň medzi týmito dvoma riadkami nie je žiadne miesto, ako je to medzi týmito dvoma paragrafmi. Keby som chcel, môžem pokračovať ďalej. A takto to môžeme robiť do nekonečna. Ak ste si všimli, tak BR je element, ktorý nemá ukončujúcu značku. Je to jeden z mála elementov, ktorý iba napíšete ako samostatný príkaz a neexistuje nič takéto. To nám aj NetBeans hlási červeným, že to je chyba. Keď budú nejaké nepárové elementy, ja vás na to upozorním. Poďme sa teraz pozrieť ďalej na ďalšie možnosti formatovania textu. Sú to nadpisy. Nadpisy poznáme, alebo nadpis sa vkladá ako element H1 až H6, pričom H1 je nadpis úrovne 1 a
H6 je nadpis úrovne 6. Aký je medzi nimi rozdiel, uvidíte veľmi rýchlo. Nadpis úrovne 1 je najhlavnejší nadpis, ktorý má spravidla najväčšiu veľkosť písma. Nadpis úrovne 6 je nadpis, ktorý je najmenej dôležitý. Môžeme si demonštrovať aj nadpisy ďalších úrovní, čiže 2, 3, slovenská klávesnica, 3, 4, 5. Musíme ich uzatvoriť samozrejme. A teraz uvidíte všetky nadpisy, ako sú nadpisy všetkých úrovní, ako sú zobrazené. Ďalšie elementy na formatovanie textu sú napríklad element B, sú element B, čo je tučný text, napíšem ich najprv všetky, potom uvidíte, aké sú medzi nimi rozdiely. Ičko je kurzíva, je prečiarknutý text a ešte poznáme strong, čo je text väčšej úrovne alebo dôležitejší text. V podstate toto je element B, toto je Ičko ako kurzíva, Účko je podčiarknutý text, tam som spravil chybu, nie je to prečiarknutý text. A text vyššej úrovne je ako strong. Vo väčšine prehľadačov sa vám zobrazí tento strong element rovnako ako Bčko, čiže bold alebo tučný text. Čo sa týka formatovania textu, rád by som ešte ukázal jeden element, ktorý je element pre, čo je predformátovaný text. A medzi tento element môžem vkladať ľubovoľný text, takže napíšem teraz pár riadkov. Tento element je o tom, hneď si ho môžeme ukázať, že čokoľvek napíšete medzi znaky pre, tak ako vidíte, tu je zachované odsadenie, tu nám mám v zlom riadku a tu nám mám zase ďalších pár medzier. Čiže všetko, čo napíšete medzi tento element, tak sa zobrazí presne tak, ako to tu máte napísané. Pri tomto rýchlom kurze ešte by som rád zmenil dva elementy a je to element obrázok, ktorý sa vkladá pomocou značky img. Toto je prvá značka, pri ktorej si spomenieme aj atribúty. Atribúty sa vkladajú hneď za definíciu tohto elementu, čiže img ako obrázok, to je to isté, čo bolo napríklad tu na pre, ale atribút vyzerá tak, že máte názov atribútu, ktorý je v tomto prípade src ako source, čiže zdroj obrázku a jeho hodnotu vkladáte medzi tieto úvodzovky. Ja si teraz nejaký obrázok musím nájsť. Najlepšie bude asi, keď použijem nejaký obrázok
z projektu, na ktorom momentálne pracujem, aby som nemusel obrázky hľadať. Čiže ja si ho nakopírujem do tohto adresára a teraz presne toto meno tohto obrázku vložím sem. Ako to bolo? File step 1.png Aud je alternatívny text, ktorý sa zobrazí v prípade, že tento obrázok neexistuje. Element obrázok, čiže element img, je takisto nepárový element, nemá uzatváraciu značku. Teraz súbor uložím, znovu načítam, obrázok sa mi nezobrazil, pretože tam mám niekde chybu, ale aby som demonstroval, čo sa stane v prípade, že ten obrázok neexistuje, otvorím si prehliadač Firefox, ktorý by to mal ukázať. Vidíte, zobrazil sa mi tu krok 1, pretože obrázok neexistuje. To je vlastne tento text tu na. Niektoré prehliadače to zobrazujú, niektoré prehliadače zase zobrazia iba takýto otáznik alebo nejaký krížik alebo niečo podobné. Teraz zistíme, že prečo vlastne sa mi ten obrázok nezobrazil. Step 1 PNG. Aha, zase som spravil tú istú chybu, že som to nakopíroval do zlého adresára, čiže nakopírujeme to do tohto adresára a teraz by sa už mal zobraziť. Totižto index aj fortile step 1 png musia byť v tom istom adresári, čiže v HTML5 test public HTML. Tu je tá cesta presne. Keby som chcel zobraziť obrázok z iného adresára, môžem použiť aj absolútnu cestu. Poďme si to ukázať napríklad na tomto, keď už som urobil takú chybu. Skopírujeme tento obrázok do adresára, kde sme robili náš prvý projekt, úplne základnú štruktúru stránky. Tu si môžeme skopírovať cestu celú a použiť cestu absolútnu. Čiže keď nepoužijeme túto cestu s lomitkami, tak obrázok sa hľadá v tom istom adresári, v ktorom je tento index HTML. Pokiaľ použijeme absolútnu cestu, tak sa prehľadá táto absolútna cesta. Obrázok sa tam nezobrazil, takže poďme nájsť chybu, že prečo sa nezobrazil. A je to kvôli tomu, že mi tu chýba jedno písmenko. Skúsme to teda teraz znova. A už sa zobrazila dvojka. Ešte jeden element vám v tomto videu ukážem a to je hypertextový odkaz. Hypertextový odkaz znamená to, že keď na tento text kliknete, dostanete sa na nejakú inú stránku. Zapisuje sa pomocou elementu A, ktorý má atribút href. Je to párový element, čiže má aj uzatvárací element. Do href napíšete adresu, na ktorú sa chcete dostať. Pre začiatok dáme Google. A tu napíšeme klikni sem a choď a Google. Čiže tento text, ktorý bude tu, klikni sem a choď na Google, to bude klikateľný text. Teraz keď klikneme sem, presmeruje nás to na Google. Poďme teraz naspäť ešte. Otvorilo sa nám to v tom istom okne. Pokiaľ chceme spôsobiť to, aby sa daný odkaz otvoril v novom okne, tak dáme atribút target a napíšeme, že blank
Znovu načítame stránku, klikneme na odkaz a teraz vidíte, že otvoril sa nám nový tab s odkazom tej stránky, že Google, a naša stránka tu ostala. V tomto videu sme si ukázali základné elementy na formátovanie textu, ako sú paragraf, nový riadok, nadpisy úrovne H1 až H6, bold, kurzívu, podčiarknutý text, toto by som tu mohol opraviť, a potom tučný text, predformátovaný text, ako sa vkladá obrázok, ako sa vkladá hypertextový odkaz. A v ďalšom videu budeme pokračovať tvorbou tabuliek a zoznamov.